a slúbil som, že sa naučíme tanec. Minimálne sa o ňom niečo dozvieme. Aký typ? Ten tanec sa volá Hustle Dance. Ešte To je raz. krásne. A dovolte Hustle privítať Dance. manželov Moniku a Matúša Kopernických. Ahojte, dobrý večer. Vítajte. Večer. Veľmi ma potešila Mirkina reakcia. Povedal som, že Hustle Dance. A ona hovorí, ježiš, to je krásne. Ja už som sa toľkokrát chystala, len nikdy som nemala s kým ísť. Ale viem, že sa dá ísť, len mi to prišlo také trápne, že tam proste prídem a potom sa budem vrtiť. Tak ale urobím to. Na budúce prídem. To je ale dobrá správa Super. pre vás, milí manželia. Yes. Je tu aspoň jeden človek, ktorý vie, o čo ide. Áno, Tak, to je super, úplne akože. super. Je to krásne. Dobre. No ale ja napríklad neviem. Tak mi to Áno. vysvetlíte, prosím. Tak veľa ľudí nevie, lebo dá sa povedať, že hustle vznikol, nedá sa povedať, ale vznikol v Amerike v 70. rokoch počas disco éry, čiže v kluboch na parties. Hej, vlastne tým, že vznikal v tých kluboch a na tých party, tak sa neučil v sálach, proste on sa neučil na hodinách, čiže keď si sa ho chceli naučiť, museli si dojsť na tú party a na tej party si sa ho naučili. Ale ja z vás cítim také obrovské nadšenie a zapálenie pre ten tanec, že on musí byť čímsi výnimočný. Akože, ako je pre nejaký uzavretý okruh ľudí, alebo... Nie, práve, že toto je plné na tom, že asi čo nás najviac chytilo, lebo my obidva sme tancovali aj niečo iné a hľadali sme takú spoločnú aktivitu, keď sme vlastne sa dostali k haslu. A je super to, že dá sa povedať, že viete si ho úplne zatancovať na akýkoľvek štýl hudby. Hudba sa vlastne mení, čiže aj tá mladá generácia, keď to teraz tancuje, tak je to vlastne čo? Funk, R&B, soul, House, kľudne, hip-hop. Keď som rocker, môžem si pustiť rockovú skladbu? Môžeš, budeš trošku makať, ale preto je to práve hustle, lebo budeš to musieť hasliť na tú rýchlu Dobre, hudbu. dobre. Ale základ je, že keď vieš na tú hudbu kráčať, tak vieš na ňu haslovať. A princíp toho stretávania sa teda, ak som teda to pochopil, Mirka sa bála, že nepôjdem tam sama, je mi to hlúpe. Lebo pár to Pôjdem tancuje s tebou. A spolu. to sú Toto- je to párový tanec? Je to párový tanec a toto je možno dôležité povedať, že to je social dance. Čiže, jak sme hovorili, že vznikol vlastne na ulici medzi ľuďmi, tak je o to, aby sme sa vlastne zoznamili. A my vlastne na hodine nepotrebujeme, aby človek prišiel v páre. To je vlastne o to, aby si zatancoval s tým človekom, aby si sa s ním zabavila, aby si vedela v podstate s ním viesť rozhovor tancom. Hej? Lebo na party hudba, hra, nepočujete sa, tak Áno. sa rozprávate tancom. Čiže my ako keby neučíme choreografiu, ktorú budeš vedieť len s jedným tanečným partnerom napríklad, ale tak, aby vlastne partner vedel lídovať, alebo aj partnerka, a vlastne druhá strana vie vlastne followovať, čiže si to vieme zatancovať hoci kde s hocikým. No ale má to Ale akože to nejaké je svoje znamenie. špecifické Idem. kroky, hej? Jednoznačne, áno. Čiže Všetko má technika, pravidlá. basics, pravidlá, technika vlastne od základu, vlastne má to foundation Dobre. movie, čiže Áno. vlastne na nich vlastne to je základ, na ktorých potom vlastne staviame A potom už si to vie byť kombinuješ, komplikovanejšie. ako Áno. chceš. Áno. Som presvedčený o tom, že ako pekne sme veľa povedali, ale raz vidieť bude oveľa lepšie. Určite. Môžem vás poprosiť o tanečnú ukážku? Jasne, samozrejme. Dobre, tak manželia, nech sa páči, pripravte sa. Toto je váš tanečný parket. A milí finalisti, ale pozor, vy už sa dobre dívajte, pretože finálová otázka zaznie hneď po tanečnej ukážke. Poďme na to. Koľko otočiek. Ja som to tiež Dobre. Už som potom prestala.